Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole polia, level číslo 2. Čaká ma tu úloha, dvojdielná úloha. Najskôr mám do pola skladateľov pridať nového skladateľa na zadaný index. Beethoven je na indexe 0, nový skladateľ pôjde na index 1, pretože tu je nutka, Vivaldi sa posunie. Tu chcem pridať Bacha na index 2. 0, 1 a Bach bude na dvojke, tento sa posunie Chopin. Tak tú prvú časť si môžem vyskúšať. Argumenty skladateľa, to je to pole. Potom ďalším argumentom je nový skladateľ. A potom je index. Na aký index chcem to skladateľa pridať? Použijem tú metódu splice. Tá sa chová podobne ako metódy push, unshift, shift, pop. Neviem, na koho som ešte zabudol, asi všetky som dal. To znamená, dostaneme výsledok práce tej metódy taký, aký nechceme. Takže metóda splice. Tá potrebuje najskôr index, od ktorého alebo na ktorý chceme to skladateľa pridať. Potom koľko chceme tých skladateľov vymazať, 0, a koho chceme pridať skladateľa. Vyskúšame si to. Vidíme zatiaľ nič, trvá to trochu dlhšie to vyhodnotenie. Vrátilo mi to prázdne pole. To nie je to, čo som chcel. Prečo prázdne pole? Metóda splice nám vracia vždy pole vymazaných prvkov. V našom prípade pole vymazaných skladateľov. My nemážeme žiadneho, takže prázdne pole. Riešenie bude tak, ako pri tých metódach push pop, unshift shift. Rozdeliť to na dve časti a najskôr použiť tú metódu splice, ktorá zmení to pôvodné pole a potom to pole vrátiť. Mám tu blbosť, neviem, prečo som dal splice, chcem vrátiť pole skladateľa. Tak prvé dve časti, prvá polovica je v poriadku, teraz ideme odstraniť skladateľov. Prvý index nám určuje, alebo prvý argument nám určuje, od akého indexu a koľko. Chceme dvoch od začiatku, prázdne pole. Chceme od indexu 1 vymazať dvoch. Mozart zostane, títo dvaja vypadnú, zostane aj Holst. Takže aké tu budú argumenty? Opäť skladatelia. Potom štartový index, od akého začneme mazať a koľko ich budeme mazať. Vidíme, že tá metóda splice je univerzálna metóda, dokáže pridávať prvok, nielen jeden prvok, aj viacej prvkov, to sme tu nevideli, dokáže mazať prvky, dokáže meniť prvky. A urobíme to znova tak, ako v tej prvej metóde, tá nám vrátila prázdne pole, ukážeme si, že naozaj tá metóda splice vracia pole skladateľov, ktorých chceme vymazať. Takže skladatelia, splice, od akého indexu, od štartu a koľko chceme vymazať. A vidíme tu, že naozaj chceme vymazať Beethovena a Vivaldiho, naozaj chceme vymazať týchto dvoch skladateľov. Oprava chyby ľahká, nechať pracovať metódu splice a potom vrátiť to zmenené pole skladateľov. Skladatelia. Vyskúšame si to. Dúfam, že sa vám táto čertovsky kvalitná lekcia páčila.